priatelia, takže sa to stalo aj mne. Vyletel mi roj presne z toho uľa, čo je ten veľký uľ môj, tak ten maličký, čo som troška zanedbal. Tam hore sedia. Musím si sem doniesť rebrík. Musím dosť vysoko. A mám tu pomocnicu, môj malý pomocník. On sa bojí roja a nevysvetlíš mu, že to neštípe. No uvidíme, jak dopadneme. Čielky poprosím. Toto tu máš? Joj. Opa. Dobre. Teraz už strašne. Vraj roj neštípe, takže zo 20 žihadiel sme dostali. Ocko, ja tu nemám nič. Ja. Ideme sa za skafandrovať. No, tak som dostal riadne 5. Takže som sa išiel vyzbrojiť, pretože ma dosekali. Je možno, že 10-15 žihadiel som dostal. Takže takto sa chodí chytať roj. Toto čiel je tu aj v škatuli. Ale druhá polovica ostala ešte hore. Jahodky. Ja myslím si, že matka je vnuka v škatuli. Vyberi, že nie je vnuka. Tam škatuľu na konári. No. Oni by mohli naliesť na konár všetky. Ah. Moc. A toto je tu. Veľa ich tu je pri mne. No tak, toto je ale prúšvih. Jej, tam jak. Jak to. Mali by prísť. Už kapíme za matkou. Kvantum ich je na mne. Kvantum. Ale aj ma chcú uštipnúť aj cez bundu. Jedna ma aj sekla cez bundu. Uvidíme, že či si sadnú znova hore, alebo do škatule sa vrátim. Tak, toto je boj. Chytanie roju. Dúfam, že na ďalší rok už toto nebudem mať. Ty si neutekaj. Poď sem. Však ty si obletená, ja. Kozmonaut. Ale aj tak. Ale zbiehajú sa ku škatuli, pozri sa. Takže bude matka v škatuli. No. Bude matka v škatuli.
necháme ich troška, nech sa ukľudnia. No, uvidíme, že či prídu k buškatulke. No, máme tam matku. Alebo sa vrátia hore. Ja si myslím, že matku sme už priastli do buškatulky. Takže tu máš takú pozíliu. Hej. Vidno, že som pravý pčelár. Bozuľu vidno? Jednu? Bo aj tu dajde vzadu ma poštípala, na rukách, na nohách, plno. No, tam je znova dajaký fumačisko. Ale zo škatule neodlietajú, asi ju položím na zem a počkám, kým všetci prídu ku škatule, nie? A osadajú si aj na krabicu, takže... Ja si tam. Plno čielok je škatuli. Ja si myslím, že tu bude mať. A keď nie, tak za pol hodinku oni všetky zmiznú hore na strom znova. Takže nechám ich tak, škatuli. Vrátime sa za pol hodinku. A uvidíme, že či budú na strome, alebo budú škatuli všetky. Zoberiem pielku tu na takom starom vyschnutom konári, len odpilím a zoberiem ich dole. Poriadne hučí. Ale lietajú tam aj hore. A... Ale to ten konár to celý napadnutý melom už. Ty zle? Vyspnutý. A že to tomu nevadí. Pozri sa. No a teraz sú už kľudné. Teraz už ma neutočia na mňa, ale vtedy brutál. Pohodne. Tým, že nesadajú na mňa nič, ja vtedy sadali a so zadočkami pichali dole. Teraz nič. Teraz pohodne. Popuk tielok. Sada na škatuľu. Takže chytenie roja si myslím, že bolo nakoniec úspešné. Aj keď som dopadol s nejakými zžihadlami. Ale apiterapia je zdravá, takže je to v pohode. Je pravda, že roj je relatívne s ľuďmi. Asi sa niečo urobil zle, že na mňa zaútočili. Som nemal zliezať dole zo škatuľov, alebo som ich mal viac pokropiť. Neviem, kde sa stala chyba. Skúste mi napísať, skúsenejší včelári. Ďakujem vám. Hore na pôvodnom mieste už nie je nič. Žiadna letová aktivita. Všetko sa to presunulo sem na škatuľu. A teraz ideme včielky presunúť do nového úľa. Ťažké je to. Ťažké je to dosť. Troška ich pokropím s vodou, aby mi neuleteli. No, vysypeme ich do nového domova. No tak toto je nebezpečné. Bezpečí.
Takže by aj matka tam bola. Mala by byť matka, vnuka. Ešte tu na rohu je plno stielok. A to nechám im tak otvorenú škatuľu. Oni už naletia si do domčeka. Tam v škatuli je nejaký malý kumáčik. Ale tieto včielky privolajú. Bude to dobre. Bol to boj, priatelia, bol to boj. Priatelia, ak sa vám video páčilo, dajte like. Môžete mi napísať aj do komentára, kde som urobil chyby. Čo ako niektorí skúsenejší včelári. Rád sa poučím. Ďakujem za zhliadnutie. Majte sa krásne.